Pani učiteľka navrhla a 12 študentov druhého ročníka súkromnej strednej umeleckej školy v Hodruši Hámroch sa rozhodli, že idú do toho. Po prvýkrát v živote vystavili svoje diela, to čo ich baví a čo študujú. Sú to práce vlastne druhákov, druhej AS triedy. Tematicky zameraná výstava priamo nie je, je robená v rámci klauzúrnych prác. Takže sú tu práce portrétne, dokumentárne, dá sa povedať, všetky fotografie, všetky tematické plány, ktoré sa preberali v rámci dvoch ročníkov. A dá sa povedať, že študenti sa dohodli na vystavení svojich takých najobľúbenejších diel, najobľúbenejších fotografií. Výstava v obradnej sieni mesta Žarnovica bola oficiálne otvorená v pondelok popoludní slávnostnou vernisážou za účasti učiteľov, rodičov a náhodných návštevníkov. Samozrejme, nechýbalo ani 12 mladých vystavovateľov. Toto moja prvá výstava, myslím si, že to dopadlo celkom fajn, som spokojný. Svoje fotky som sem doniesla kvôli tomu, lebo ma inšpiruje fotiť ľudí, takže portréty, alebo aj makrofotografie prírody. Každý sme sa chceli ukázať ľuďom, že vieme aj my fotiť z našej školy, zo súkromnej umeleckej. A fotky som si zvolila tie, čo sa mi najviac páčili a sme to konzultovali aj s pani profesorkou a ona povedala na všetky, že môžu byť, tak som vybrala nejaké s jej pomocou. Keďže išlo o ich prvú výstavu, dohodli sa všetci na univerzálnej jednotnosti, či už prostredia alebo oblečenia. Lebo sme sa všetci dohodli, že túto výstavu budeme ladiť do čierno, červeno, bielej. Tak sme ju tak ladili a všetko je teda červeno, čierno, biele. Aj sme si zvolili aj oblečenie, že všetci budeme v takom, aby nás teda spoznali ľudia, že my tu vystavujeme. Týchto 12 študentov, teda 11 dievčat a 1 chlapec, nie je 12 najlepších z triedy, ale ide o celú triedu odboru fotografický dizajn. Napriek tomu, že pani učiteľka si ich veľmi chváli a decká sú zapálené, nie je isté, či sa aj o rok pustia do takejto veľkej akcie. Či to je posledný, no to neviem. Uvidíte budúci rok, či niečo sa ešte zorganizuje. A ak náhodou nie, bolo by dobré, aby ste si tieto skvelé práce študentov prišli sami pozrieť. Dokonca, ako nám povedali sami študenti, komu sa budú fotky páčiť, sú aj na predaj. Výstava teda potrvá do piatka 13. júna, denne od 9. do 16.